Európa má silné univerzity, kvalitných inžinierov aj ambicióznych inovátorov, no napriek tomu výrazne zaostáva za Spojenými štátmi v počte startupov, investícií aj miliardových technologických firiem. Prečo je to tak? Môže Európa vôbec tento rozdiel dobehnúť v čase, keď umelá inteligencia zásadne mení globálnu inovačnú mapu? O tom budeme hovoriť s Filipom Ortom, investičným riaditeľom ZAKA pre Severnú Ameriku v Silicon Valley. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Prečo to vlastne je, že Európa v takýchto významných investíciách a inováciách zaostáva za Spojenými štátmi? To je dobrá otázka. Myslím si, že to zhúka veci dá sa nazvať takou omáčkou kombinácií faktorov, ktoré sú žiaľ niektoré dlhodobejšie a niektoré, ktoré bohužiaľ sa nebudú môcť možno zmeniť jednoducho cez generácie, ktoré nejakým spôsobom pramenia v tej kultúre Európy. Jedna z tých hlavných je práve averzia voči riziku, ale práve aj iné možno také nastavenia, ktoré už sú tu nastavené. Ale potom sú to aj krátkodobé, kde proste tie Spojené štáty sa pozerajú na investície ako na určitú investíciu aj do budúcna cez inovácie a sú viac otvorení tomu predtým, ako nejakým spôsobom hneď nastavia reguláciu, ako je to napríklad momentálne s umelou inteligenciou. Myslím si, že Európa sa v tomto posúva a mení sa to. Samozrejme, tá nová generácia, ktorá prichádza, je to pre ňu štandardnou vecou, rozprávať sa o startupoch. Konec koncov vidíme aj inteligentných, veľmi ambicióznych Slovákov, ktorí sú zahraniční a venujú sa týmto startupom. Ale my sa rozprávame teraz o tom, že vlastne urobiť to v nejakej väčšej škále. Keď sa rozprávame priamo o startupoch, čím to je, že aj ľudia z Európy, Slováci zakladajú startupy radšej v Spojených štátoch ako na starom kontinente? Je to o tom, že skrátka tam sa tým startupom lepšie darí, alebo je jednoduchšie ho tam vytvoriť? Ako to je? Oboje. Je to jednoduchšie vytvoriť, je to väčší trh. Ono de facto, keď už vlastne nejakým spôsobom ten startup prerazí na americkom trhu, je to v podstate najväčší trh, čo sa týka konzumu. Takže pokiaľ už sa im to podarí tam, tak de facto majú vyhraté a už je to pre nich len jednoduchšie nejakým spôsobom potom prísť do Európy, ktorá konec koncov bohužiaľ je aj fragmentovaná, čo nepomáha. Ale žijeme v globálnom svete, čiže nedá sa to nejakým spôsobom používať ako výhovorka. Dneska či už nejaké jazykové nastavenie môže byť takým tým detailom, ktorý treba pridať do toho startupu, ale na konci dňa je potrebné rozmýšľať jednoducho globálne. A v tých Spojených štátoch majú najlepšiu spätnú väzbu od toho trhu a pokiaľ im sa to podarí tam, tak už de facto môžu ísť aj do iných krajín. Vy ste povedali takú peknú vetu, že Európania majú averziu voči riziku. To znamená, že aj startup v Amerike ľahšie príde k peniazom ako v Európe? Že Európania majú averziu voči riziku? Áno. Do nejakej miery ľahšie, do nejakej miery je to o tom, že jednoducho už tí investori sa na to pozerajú, lebo konec koncov ten startup musí sa vnímať, že nie je istotou, že to vyjde. Samozrejme, každý má tú vieru a dúfa, že tá inovácia bude prospešná a nakoniec bude aj vlastne komerciálne úspešná, teda bude vynášať nejaké financie, ale ten investor sa na to pozerá z toho pohľadu, že ide to vyskúšať. Ešte v Európe už ten investor na začiatku, nehovorím, že všetci investori, ale veľa z nich dopredu dúfa, že každý jeden príbeh bude úspešný, ale ono to tak nie je. A potom tie úspešné príbehy vytvárajú aj okolo ten úspech tej krajine, tomu regiónu, lebo vidíme to aj na susediacich krajinách, je množstvo teraz super príbehov a nebavíme sa len napríklad o Poľsku, ktoré momentálne naozaj dominuje v tom startupovom svete z V4, ale napríklad aj o Škandinávii, Švédsku ako takom, kde potom vlastne to ovplyvňuje aj tú ďalšiu generáciu tých ďalších zakladateľov, tých startupov, ktorí vlastne sú inšpirovaní a navyše im prinášajú feedback z tých Spojených štátov pre niekoho, kto tam nemohol ísť priamo. To je vlastne zaujímavé, čiže vy hovoríte, že vlastne investori za veľkou mlákou sa neboja ísť do rizika v porovnaní s Európanmi a zároveň vedia, že nie všetky startupy musia priniesť ovocie, hej? Presne tak. A podľa toho aj nastavujú určité kondície v tých zmluvách a jednoducho, keď už idú investovať, tam sa bežne robia investičné rozhodnutia do 24 hodín. Samozrejme, to veľakrát príde aj na úkor toho, že možno robia zlé rozhodnutie, ale tá rýchlosť je jeden z hlavných faktorov, prečo vôbec to tam tak funguje. Kdežto tu sa nastavia určité klauzuly, kde je potrebná možno notarizácia, zrazu to trvá mesiace. Nehovoriac o tom, že to vytvorí vlastne aj blok do ďalšieho kola, lebo pravdepodobne bude potrebná aj ďalšia investícia v budúcnosti. Čiže vlastne si nejakým spôsobom vytvoria bariéru aj tí samotní investori tým, že sa chcú ubezpečiť ešte viac. Je taký vtip, že ak je niečom Európa naozaj dobrá, tak je to regulácia. To hovorí napríklad aj šéfka Európskej centrálnej banky, Christine Lagardová. Je to možno aj v tomto kontexte umelej inteligencie taká tá prílišná snaha o reguláciu na starom kontinente to, prečo zaostávame v tých inováciách?
Jednoznačne áno, ako tá regulácia je potrebná. Ja si myslím, že len možno zmena, akým spôsobom tá regulácia sa aplikuje, a v Spojených štátoch je to podobne ako s tými startupmi vlastne. Ona sa nejak priebežne vytvára. Ono samozrejme príde to na úkor určitých problémov, že možno ten produkt alebo služba môže sa stať nejaký minoritný problém, ale na úkor tej inovácie je to stále minoritná vec, ako to, že v Európe vlastne ešte ani sme sa nedostali k tej inovácii a už vytvoríme si vlastne nejakú bariéru, potom zaostávame a podľa mňa pri tej umelej inteligencii momentálne o to viac budeme zaostávať, lebo naozaj tá exponenciálne zrýchluje tú rýchlosť, keď tak poviem, to tempo v tých rôznych technológiách, lebo tá umelá inteligencia sa dá aplikovať do všetkého. Je možno napríklad rozdiel aj v tom, že Spojené štáty americké sú federácie, zatiaľ čo Európska únia je v podstate 27 členských štátov, že skrátka ten produkt na trh sa mnoho ľahšie dostáva na trh v USA? Do nejakej miery áno, ale zároveň nechcem to použiť ako výhovorku, lebo Spojené štáty ako de facto stále to Silicon Valley napríklad je dominantou. Keď sa pozrieme na dáta z minulého roku, tak tá oblasť, kde je to Silicon Valley, tá Bay Area, konkrétne v Kalifornii, je stále skoro polovica celkovo obnosu peňazí, ktorý bol vynaložený do startupov, je práve Silicon Valley. Následne je to New York a ostatné veľké metropoly. Ale možno to je skôr na tej druhej strane na zamyslenie pre Európu, že či v tomto, tak ako pri iných oblastiach, nielen v startupoch, by sa nemala nejakým spôsobom dohodnúť na tých istých podmienkách, lebo je to na škodu. Je tu veľa malých krajín, včetne Slovenska, ktoré môžu z tohto čerpať a je veľmi ťažké konkurovať medzi krajinami a hlavne vytvárať zbytočné bariéry. Už len to, že máme iné jazyky, inú kultúru, nám dáva do určitej miery bohužiaľ nevýhodu, presne oproti tým Spojeným štátom, ale to neznamená, že to nie je riešiteľné. Ten konzum nezmeníme, ale môžeme byť, stále sme obrovská ekonomika, len potrebujeme sa nejakým spôsobom zosúladiť, tak ako aj v iných odvetviach, si myslím. Aj vaša firma pôsobí v Silicon Valley. Povedzte mi, čo je tam iné, čo je tam jednoduchšie, čo je tam rýchlejšie, dynamickejšie. Aké výhody to vlastne prináša pre ľudí, keď sa rozhodnú začať startupovať práve tam? Celkovo ten nástup na trh, tá otvorenosť ľudí, samozrejme Silicon Valley je trošku takým špeciálnym prípadom, lebo tam je to bežná vec. Ľudia sa rozprávajú o startupoch, je to, keď tak poviem, téme dňa. Ľudia, alebo investori, celkovo aj ľudia, ktorí sú v korporáte, sú veľakrát tzv. Anielskými investormi, investujú do startupov popri tom, ako robia tú svoju prácu. Nezačínajú s veľkými peniazmi, ale predsa len je to pre nich zaujímavé, do určitej miery aj určitá stávka do toho zakladateľa. Takže tam je veľká otvorenosť a veľká náklonnosť voči inováciám a tomu, že pomôže to ľuďom. Samozrejme, tie technológie sú v rôznych odvetviach, ale napríklad aj práve, čomu sa my venujeme, a to sú napríklad biotechnológie, ktoré majú dopomôcť človeku predĺžiť život, skvalitniť ten život, tak na to sa spoliehajú. Jednoducho, tam veľa tých ľudí, dá sa ich definovať ako technokratov. Veria v technológie, a tak sa na to aj prizerajú. Popri tom, samozrejme, tá americká kultúra, či už je to v Silicon Valley alebo v inom štáte, je o tom, že nemajú tú averziu voči riziku, čo je podstatný faktor. Dobre, ale tak predpokladám, že aj v Európe sa musia vyskytovať nejakí investori, ktorí by chceli investovať do naozaj niečoho veľkého, čo dokáže zrevolucionalizovať v podstate náš život, nie? Sú, áno, sú a preto myslím si, že je dobré, že sa pozerajú aj napríklad za hranice, tak ako v našom prípade radi podporíme talent, ktorý je tu, lebo ten talent je naozaj výnimočný, len veľakrát odchádza a myslím si, že tomuto sa nevyhneme, to Slovensko alebo ako tak Európa. Európa má veľký potenciál, ale povedzme, že Slovensko môže byť to prestupnou stanicou, môže tu mať stále ten startup team, môže tu mať tie korene, ono de facto nič tým nespravíme, do tých Spojených štátov pôjde. Ale tak podobne sa na to pozerajú investori, ktorí investujú globálne a je to úplne prirodzené. Otázka je, do akej miery sú prispôsobení tým podmienkam. Ak som spomínal, nemôžu tam vytvárať klauzuly, ktoré vlastne vytvárajú nejaké bariéry v tej existencii toho startupu. Vy by ste si vedeli predstaviť za určitých podmienok, že by vzniklo ďalšie Silicon Valley aj v Európe? Aké tie podmienky by vlastne museli byť? To je dobrá otázka a myslím si, že to by bol skvelý nápad. Ťažko povedať, ako by to bolo v praxi. Možno by to boli aj individuálne centra, jednoducho podľa nejakých sektorov. Biotechnológie by mali nejaký svoj centrum, povedzme v Švajčiarsku, alebo aj u nás máme kvalitné pozadie, ale keby sa urobilo jedno centrum, ťažko povedať, že kde, tak ako máme Európsky parlament v Bruseli, tak minimálne by to bolo jednoduchšie z toho pohľadu, že každá krajina nemusí vynakladať nejaké tie svoje financie. Máme rôzne veľkosti tých krajín, ale tak, ako ste spomínali, federálne štáty,
každý štát je iný, áno. Oni nemajú všetci takú istú ekonomickú silu. To znamená, že keď sa vyberie jedno miesto, tá súťaživosť by tam stále zostala. Práve naopak, ukázal by sa, kde je tá laťka a tí vlastne startupy si by nejakým spôsobom súťažili. Ale na druhej strane by to malo väčšiu kvalitu, väčší dôraz a myslím si, že samozrejme by bol zosúladený aj ten jeden fokus, ako teraz, keď vlastne každá krajina má nejaké tie svoje programy, vynakladajú sa. Jednoducho sa povie, aké percento, povedzme HDP, sa vynaloží, vybere sa nejaká lokácia a následne tam budú sa posielať tie startupy najlepšie z tej krajiny a tam zrazu ľudia pochopia, ja neviem, ako sa líši jedna krajina od druhej a môžu posúvať tú laťku ďalej. Rok 2025 bol rokom umelej inteligencie. To bola téma, ktorá sa diskutovala naozaj na dennom poriadku. Rok 2026 zrejme nebude iný. Čím to vlastne je? A možno, aké nám z toho potom plynú negatíva, keď na jednej strane vidíme americké technologické spoločnosti, ktoré lejú miliardy a miliardy dolárov do rozvoja umelej inteligencie. Potom tu máme veľkého aktéra Čínu. Pritom v Európe máme len, povedzme, jeden taký výraznejší startup, ktorý rieši veľké jazykové modely. Čo sa stane, ak Európa takúto revolúciu umelej inteligencie zaspí podľa vás? No je dosť možné, že v takomto prípade bude tak zaostala v tých technológiách, že bude to veľmi ťažké, možno až by som povedal nemožné, nechcem to nejakým spôsobom strašiť, ale nemožné dosiahnuť naspäť tú laťku, ako už len to, že predbehnúť tie Spojené štáty a iné krajiny, lebo ak som spomínal, tá umelá inteligencia je akýmsi katalizátorom a zrýchlila ten vývoj inovácií v rôznych sektoroch. 10x, 100x, jednoducho je to multiplikátor a je to vidno v tých Spojených štátoch, akým spôsobom sa to posúva, ako len konkurujú tie krajiny v rámci Spojených štátov, mimo toho, že v zahraničí sú nejaké ďalšie. Ako ste spomenuli, to množstvo už je úplne diametrálne odlišné a vlastne to je podľa mňa ten kľúčový problém vlastne, že keď tu nie je dostatočne vytvorená tá súťažové prostredie, tak ako môžeme sa vyrovnať krajine, ktorá len vnútorne má úplne iné nastavené laťky. Takže môže to byť veľmi veľký problém. Posledné týždne či mesiace sa už aj hovorí o tom, že táto AI bublina narastá. Ako ju teraz vnímajú vlastne v Silicon Valley? Je to téma, ktorá sa diskutuje, že môže vlastne vzniknúť veľký problém z toho, keď nedokážu vlastne dodať tú revolučnú technológiu, ktorú nám stále sľubujú? Je to otázkou, ktorá je otvorená. Myslím si, že veľa ľudí si uvedomuje, že je to určitý trend, ktorý ale ostane. Nie ako určité trendy, ktoré možno sme videli počas pandémie, ktoré veľmi rýchlo vyskočili a nakoniec aj spadli. V tomto prípade evidujú, že to tu zostane. Otázka je, že kedy príde, lebo pravdepodobne sa predpokladá nejaká konsolidácia. Kto bude ten, poviem to tak, že prvý hráč, tá dominantná firma, ktorá to bude riešiť, lebo pravdepodobne sa to bude zgrupovať v tej top percentile, kde vlastne 2 alebo 3 to budú riešiť. Na druhej strane je to otázne. Je to otázne, lebo veľa startupov vlastne nejakým spôsobom stále dokážu atakovať tých veľkých hráčov a akurát sa momentálne ukazuje, ako vedia spolupracovať tí giganti, či už sú to čipy, potom následne so servermi, potom následne s energiou a zatiaľ im to funguje. Ale príde určite moment, kde bude musieť byť konsolidácia. Na záver nášho rozhovoru by som predsa len venoval svete startupov. Kde vy vidíte priestor pre slovenské startupy vo svete? Dokáže to byť určitou liahňou talentov, ktorou aj momentálne je. Len musíme vytvoriť podmienky dostatočné na to, aby nešli tí zakladatelia do susedných krajín. Prípadne, aby keď už aj preskočia tie susedné krajiny a idú priamo povedzme do Spojených štátov, tak aby nejakým spôsobom stále zanechali tú stopu tu. Či už je to ten tím, či už je to nejakým spôsobom sesterská spoločnosť, ktorá robí ten vývoj, lebo koniec koncov tam je veľa výhod a nie je to len z hľadiska nákladov, je to aj z hľadiska talentu, ktorý tu máme, je to aj z hľadiska tej proximity, ďalšieho talentu, ktorý je okolo. Tá Európa má naozaj veľa potenciálu, je len potrebné zmeniť ten mindset a je potrebné zmeniť to, akým spôsobom vieme sa vyrovnať tým Spojeným štátom alebo iným veľkým krajinám. Ako vieme dopomôcť tým startupom, aby mali jednoduchšie a ľahšie nejakým spôsobom rásť. Hovorí Filip Ort, investičný riaditeľ ZAKA pre Severnú Ameriku. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem, pekný deň.